Sodoma a Gomora, mestá roviny. V Genesis 19:24 čítame, ako Boh zničil tieto mestá ohňom a sírou. Vtedy Hospodin spustil na Sodomu a Gomoru sírový a ohnivý dáž z neba. Po potope, to je prvý biblický záznam Božej odplaty za hriech. Biblický archeológ Ron Wyatt nikdy neplánoval hľadať tieto mestá. V roku 1989, keď pracoval na inom projekte, upútali ho zvláštne tvarované, belasé útvary pozdĺž západného pobrežia Mŕtvého mora, až natoľko, že sa zastavil, aby ich preskúmal. Za posledných 12 rokov sme prešli okolo nich 30 až 40 krát, ale zrazu až teraz vyzerali ako tvary stien stavieb mesta. Ron a jeho posádka zastavili, aj bližšie preskúmali tieto pusté miesta. Vzali vzorky materiálu, ktorý sa pri stlačení rozlomil v ruke a postupne rozdrvil až na prach. V auguste 1990 sa Ron vrátil do týchto 5 miest, ktoré doteraz lokalizoval, aby ich hlbšie preskúmal. Sprevádzal som ho na tejto ceste spolu s Markom a Wilsonom. Ako sme prichádzali k prvému miestu, ktoré sme išli preskúmať, ľahko sme rozpoznávali tvary, o ktorých Ron rozprával. Pretože do týchto území nevedú cesty, odstavili sme auto a začali sme dlhú, náročnú púť. Nebolo žiadnych pochýb, pretože tieto miesta boli jedinečné v okolí. Bolo veľmi náročné kráčať, pretože materiál, popol, po ktorom sme išli, nám to znepríjemňoval. Ako sme prichádzali bližšie, tvary vyzerali ako vonkajšie steny a my sme čoskoro narazili na dých vyrážajúce miesto. Steny skončili a my sme zahliadli niečo, čo vyzeralo ako vchod do mesta. Ale skôr ako sme vstúpili, náš záujem upútal zvláštny nález. Asi 90 metrov od vchodu nad vyvýšeninou bol osamelý útvar. Keď sme pozreli z nášho uhla pohľadu, zhodli sme sa, že tvar pripomína sfingu. Keď sme vstúpili do otvorenej časti priestoru, zistili sme, že kráčame po veľmi zreteľnom chodníku, ktorý sa spája jeden s druhým, tak ako dnešné chodníky či ulice. Keď sme sa priblížili k tomu, čo vyzeralo ako slepá ulica, zistili sme, že cesta zatáča doprava a pokračuje, až kým sa nenapojí na inú cestu. Je tu ešte stále viditeľné usporiadanie jednotlivých častí stavieb a je zjavné, že to boli niekedy ulice a pozdĺž boli ešte zachovalé tvary budov. Aj nášmu neodbornému oku bola táto skutočnosť nepopierateľná. Tvar ziguratu, pyramídy, blízko vchodu, bol skoro perfektne zachovaný. Náš výskum odhalil úžasnú skutočnosť. Materiál, ktorý síra spálila, obsahoval zvyšky popola, ktoré boli ťažšie ako nezhorená hmota na začiatku. To bola odpoveď na našu otázku, prečo popol z týchto miest bol schopný vydržať celých 3900 rokov. Vrstvy prítomné vo všetkých útvaroch boli ďalším pozitívnym dôkazom, že čokoľvek tieto útvary raz predstavovali, boli spálené pri vysokých teplotách presahujúcich 4000 až 5000 stupňov Celzia. Toto vrstvenie bolo výsledkom tepelno-chemického procesu. Kedykoľvek je hmota pálená pri vysokej teplote, železo obsiahnuté v rôznych materiáloch horí a podporuje ničiaci plameň. Ron nás upozornil na zvláštne znaky, ktoré sa prirodzene nevyskytujú. Ukázal nám časť, ktorá odhaluje zalomenú dvojitú stenu, ktorá sa pred nami rozprestierala v dokonalom 90-stupňovom uhle. Po
mnoho rokov popol z miest erodoval do takej miery, že to vytvorilo hrubú vrstvu voľného popola, čo veľmi sťažovalo kráčanie. Intenzívne slnečné žiarenie nad belasými pozostatkami týchto miest spôsobilo, že sme si uvedomovali ich ohromnú veľkosť a že by trvalo týždne, kým by sme ukončili výskum dokonca len na tomto jednom mieste. Rozhodli sme sa presunúť do inej oblasti. Našli sme miesto, kde sme sa mohli vyšplhať do vyššie položenej časti. Tu, na zreteľnej vyvýšenine, sme našli ďalší tvar sfingy vedľa tvaru ziguratu. Keď sme vyšli na zigurat, zistili sme, že môžeme tieto pozostatky vidieť z lepšieho uhla. Táto strana, ktorú sme skúmali, sa nachádza na úpetí vrchu Masáda. Uvažovali sme, že by sme mali ísť na vrch Masáda a nafilmovať túto oblasť tadiaľ. Ako sme išli lanovkou k vrcholu, pohľad na toto miesto nám vyrážal dých. Tvar mesta pod nami bol dokonale rozoznateľný. Videli sme tu obrovské, ako keby návršie dokonale symetrické, ktoré bolo identické s chrámovými cestami iných starobylých miest, ako napríklad biblického Susan. Potom sme videli vyvýšenú časť, po ktorej sme sa už predtým šplhali, že je to tvar pyramídy a sfingy. Všetci sme si boli istí, že je tu viac dôkazov, ktoré presvedčia i ostatných. Vrátili sme sa domov a začali sa modliť. Ak tieto oblasti boli naozaj popolné zvyšky miest roviny, Ron cítil, že Boh niečo uchoval, čo by bez akýchkoľvek pochýb potvrdilo existenciu týchto miest. V októbri 1990 sa tam Ron vrátil a tentokrát vzal so sebou Richarda. Prišli na to isté miesto, keď práve pršalo. Veľmi zriedkavý jav v tejto oblasti, ktorej padne menej ako 5 cm dažďa ročne. Dážď zmil voľný popol. Ron začal výskum za použitia molekulárneho frekvenčného generátora, aby otestoval prítomnosť kovov. Nastavil na frekvenciu zlata a dostal pozitívnu odpoveď. Všetko, čo boli schopní nájsť, čo sa neskôr dozvedeli z laboratórnych testov, boli soli zlata, vedľajší produkt vypáleného zlata. Potom Richard zbadal niečo, čo vyzeralo ako jaskyňa a obaja sa tam išli pozrieť, uvedomujúc nebezpečie zosypania. Ale ako sa blížili k jaskyni, Ron zbadal veľmi veľký kus, ktorý práve odpadol z vyššej časti, pravdepodobne kvôli daždu. Ako tak skúmal tento odpadnutý kus, našiel dôkaz, za ktorý sme sa všetci modlili. Po celom kuse popola, ako čučoriedky na koláči, boli červenkasto zafarbené prstence, obklopujúce žlté gulky síry. Hľadiac dookola, videli sme tieto prstene všade. Nebolo pochybnosti, že naše modlitby boli vypočuté. Pretože iba keď pršalo, dážď mohol zmyť voľný popol a tieto prstene sa stali viditeľnými. Thank you.
Presne pred nami vidíme nejaké neobyčajné škvrny a vrstvu popola. Nie je to kameň, je to popol. Približujeme sa k tomu bližšie a rozoznávame taký gulatý útvar. Vo vnútri takmer každého z týchto prsteňov je síra. Tie, ktoré nemajú vo vnútri síru, majú veľmi tmavý stred. Presúvame sa k tomu, ktorý ešte stále má síru a ideme zobrať vzorku do nášho sáčku. Používam nôž, ktorý je veľmi ostrý. Tu vidíte, že sme ich nazbierali viac. Má to zápach a chuť ako síra. Biblia nám hovorí, že pršal oheň a síra na mestá Sodomu a Gomoru. A čo vidíte priamo pred vami, je výsledok malých aj veľkých sírnych kapslí rôznych veľkostí horiacej síry, ktorá dopadala na mestá. Zistili sme, že Boh naozaj dal pršať síru na tieto mestá a pršať je dokonalé prirovnanie, pretože to vyzerá, ako keby padal dážď. Množstvo týchto gúl, ktoré padali na mestá, spôsobili, že všetko bolo v plameňoch. Úplne všetko. Každý materiál, kameň, samozrejme aj ľudia a všetko ostatné zhorelo. A táto síra pokračovala v pálení, čo prezrádza materiál naokolo. Potom, ako sa to všetko úplne spálilo, oddelilo sa to od kyslíka a uzavrelo do akýchsi kryštálových kapsúl. Sú tu rôzne veľkosti kusov síry a sú ich milióny. V prachu, ktorý je dookola. V niektorých, ktoré sme otvorili, vidíte síru. A niektoré sme zodvihli a vzali, ale aj takých tu je ešte stále obrovské množstvo. Toto dokazuje, že Boh skutočne dal pršať oheň a síru na tieto mestá. Tu vidíte jednu zo sírových kapsúl, zasadenú v tomto materiáli a keď sa pozriete bližšie, vidíte veľké množstvo síry. Presne v centre tohoto tmavého okruhu a zvlášť v tomto je veľké množstvo čistej síry. Chcem vás oboznámiť, ako sa to všetko stalo. Keď sa pozeráte naokolo, tak vidíte, že týmto syrovým gulatým útvarom nie je konca. Zvlášť toto zoskupenie má asi 10 až 15 libier, okolo 4,5 až 6,8 kg. Všade, kde sa pozriete, vidíte ich viac a viac. Nie je im konca. To dokazuje, že tieto sírové kapsule pršali na mestá a spolu s teplom ich celé spálili.
Hneď ako sa Rom vrátil z cesty, vzal vzorky do galbejského laboratória. Dokázalo sa, že žlté gule a stred červenkastého kruhu je 95,72% síra s kúskami niekoľkých iných prvkov. Všetky, ako mu bolo povedané, sa mohli podieľať na vytvorení extrémne vysokej teploty ohňa. Tu sa Ron opýtal, či môžu urobiť BTU test, British Thermal Unit. V Spojených štátoch je to štandardné meranie energie tepla v žiari. Aby zistili stupeň teploty, ktorý sa najviac dá, hoci sa obávali, že by to zničilo ich komoru z nehrdzavejúcej ocele. Materiál, obklopujúci síru v kapsli, bol testovaný a podobne i popol. Doma sme si urobili svoj malý test a spálili síru na lyžičke. Fialkový plameň je intenzívne teplo, ktoré nám nedovolilo držať lyžičku. Neskôr sme zistili, že naša lyžička mala vypálené diery od ohňa. Potom sme položili na lyžičku malý kúsok popola z okolia červenkastého okruhu a chceli to zapáliť. Ale nehorelo to, ani to nestmavlo. Bolo to už úplne strávené ohňom. Kde boli tieto mestá lokalizované? Sodoma a Gomora, Adna, Seboim a Koár. Videli sme dôkazy, ale kde ležia? To jedno, kde sme práve boli, leží priamo pod vrchom Masada v rovine hraničiacou s Mŕtvým morom. Najväčšie leží pod najväčším solným vrchom na svete, vrchom Sodom. Hľadiac na satelitnú fotku tejto oblasti, vidíme štvorcový tvar mesta. Toto je tiež na rovine s jednou stranou na západ od vrchu. Najmenšie leží na tomto mieste a na mape ho môžeme vidieť tu. Sme si istí, že je to Adna alebo Koár. Štvorcový tvar mesta, zreteľne viditeľný, nám tiež niečo o tomto meste hovorí. V knihe Starodávna Mezopotámia čítame citát. Štvorcové, pravouhlé a oblé mestá sú typické pre tú oblasť. V citáte vysvetľuje, ako tieto mestá populačne rástli, podľa potreby zväčšovali hranice. Spomeňte si, ako Lot naliehal na anielov, aby mu dovolili utiecť do Koáru. Genesis 19:20. Hľa, prosím, toto mesto je blízko. Kam by som mohol utiecť? A to je malé. Prosím teda, dovol, aby som tam utiekol, lebo však je malé a moja duša bude žiť. Lot povedal, že je malé. Sme si istí, že toto je Koár. V tejto časti za vrchom Sodom. Musíme mať tiež na pamäti, že vrch Sodom stojí medzi týmito dvoma mestami Sodoma a Koár. Ak ešte solný pilier Lotovej ženy stále stojí, veríme, že by bol v tejto oblasti. Miesto pod vrchom Masada je druhé najväčšie a najlepšie uchované. Veríme, že to bola Gomora. Aby sme našli ďalšie mesto, musíme ísť severne k cípu Mŕtvého mora. Nesporne, to nie je ani v regióne, ako sa mnoho ľudí nazdáva, že tieto mestá sú. Nie je žiadna neskoršia pasáž v Biblii, ktorá by nám pomohla lokalizovať toto mesto, čo veríme, že je Adna. Nakoniec ideme k poslednému, Cebojím. Je ešte severnejšie. Leží tu. Opäť je to ďaleko od bežne uznávaných oblastí pre tieto mestá.
Skúmaním pasáží Biblie sme našli udivujúcu pasáž. V 1. Samuelovej 13. kapitole 16 až 18 čítame, ako Filištínci založili tábor v Michmas, rozdelených do troch skupín. Potom vyšiel z hubca z tábora Filištínov vo troch čatách. Jedna čata sa obrátila na cestu do Ofry, do zeme Šaula. Druhá čata sa obrátila na cestu do Bethorona a tretia čata sa obrátila na cestu do územia, ktoré hladí na dolinu Cebojím, na púšť. Aj napriek tomu, že to bolo stovky rokov po jeho zničení, meno Cebojím stále ostalo. Bolo to bežné pre nové mestá alebo nové oblasti dostať meno po starom, zničenom meste v oblasti, ako napríklad Tri Jerichá v priebehu 3000 rokov. Texty písma o lokalizácii týchto miest. Aký dôkaz nám dáva Biblia pre lokalizáciu? Prvá zmienka je v Genesis 10:19, kedy boli dané hranice Kanaánu. A hranica Kananeov bola od Sidona, ako ideš do Gerára, až do Gazy, a odtiaľ, ako ideš do Sodomy a do Gomory, do Adny a do Cebojíma, až po Lašu. Na južnom konci Mŕtvého mora môžeme vidieť zoskupenie týchto miest, ako nám udáva tradícia. Mala by táto pasáž z Biblie potom nejaký zmysel? Máme aj záznamy v Biblii, kde sa tieto mestá nenachádzajú. Podľa hraníc Kananejov vieme, že tieto mestá boli kananejské. Oblasť na východ od Mŕtvého mora, zvlášť jej južný koniec, bol známy ako Moab a Seir. V 5. knihe Mojžišovej, 2. kapitole, 9 až 12, Boh hovorí Mojžišovi, aby netrápil ľudí v Moabe a hovorí, kto býval v Moabe a Seire v minulých časoch. Enákovia, ktorí žili v Moabe, boli obri, a Chórovia, ktorí žili v Seire, ale tí neboli Kananejci. A čo tak myšlienka, že tieto mestá ležia pod morom? Môže byť Sodoma a Gomora pod morom? Znovu nám Biblia jasne hovorí v Genesis 14. kapitole 1-2. Skoro potom, ako si Lot vyberá Sodomu, sa píše, že cudzia armáda, ktorá sa pustila do vojny s mestami roviny, zajala Lota a jeho rodinu. Títo útočníci prišli odniekiaľ z juhu a králi miest roviny im vyšli naproti do boja v údolí Sodomy. A teraz, kde je to údolie? Slané more. Táto oblasť bola údolím. A to bolo plné jám zemskej smoly a títo králi miest tu prehrali vojnu. Mestá ležali na rovine, čiže v tomto údolí, pretože verš 8 nám hovorí, že králi vyšli z miest do boja. Výskum a práca na poli. Keď Ron a Richard našli síru v strede vytrhnutej kapsuly spálenej síry, ďalší krok bol, aby sme videli, či nejaké iné nové vzorky síry sa vyskytujú v tejto forme. Konzultovali sme s geológmi a chemikmi, hľadali sme v knižniciach a univerzitách a výsledok je, že sme nenašli žiadny ani len jediný prípad síry vyskytujúci sa v tejto forme. Čo sme sa dozvedeli bolo, že najprirodzenejšie sa vyskytuje v kryštalickej forme. Navštívili sme Smithsonove múzeum, odfotili sme vzorky, ktoré sme tam našli. V každej bola síra v kryštalickej forme. Ale ani jedna z nich nebola okrúhla konzistencie stlačeného prachu.
Skúmali sme, kde sa síra vyskytuje a našli sme tri lokácie. Poprvé, na alebo blízo okrajov aktívnych alebo vyhasnutých sopiek, kde sa to vytvára z vychádzajúcich plynov. Po druhé, menej bežné, v žilách sulfidov minerálnych rúd. A po tretie, najväčšie ložisko, čo sme zatiaľ našli. V usadeninách skal anhydrit, gypsum, ten sa používa na výrobu sadry, vápenec a solnej kupoly. V týchto máme najprv vrstvu vápenca úplne odsíreného, ktorý obyčajne obsahuje anhydrit a sadrovec. Pod ním sú vrstvy so žltými kryštálmi prirodzenej síry. Nemôžeme prehliadnuť, že vrch Sodom je solná kopula a môže obsahovať túto prirodzenú síru v kryštalickej forme. Ale toto v žiadnom prípade nevysvetľuje tieto okrúhle sírové gule a všetok tento popol k tomu. Hoci je tu pokušenie, aby sme špekulovali, ako Boh zničil tieto mestá, tomu sa vyhneme. Záverečný bod, ku ktorému sme dospeli, že jednoducho nikde nenájdeme vzorky okrúhleho stlačeného prachu tvaru guly síry, obklopené stvrdnutou kapsulou zhorenej síry, vsadenej hlboko do čistého popola. Nikde to nenájdeme. Ron a Richard cestovali až na západ USA a našli miesto, kde síra je tvorená na základe sopečnej činnosti. Ale tu môžeme vidieť, že je v tenkej vrstve skryštalizovanej síry. Tvary budov a mestských múrov boli tiež predmetom nášho výskumu. Hoci sme veľakrát prešli od jedného konca Mŕtvého mora k druhému, tieto oblasti boli zreteľne odlišné. Zastavili sme a rozhodli sa bližšie preskúmať niektoré z nich a zistili sme, že to je len tvrdá skala. Tiež im chýbalo príznačné rozmedzie, ktoré sme našli v mestách a neprejavovali žiadne tvary ani štruktúry. Našli sme veľa charakteristických rysov v týchto mestách. Bolo tam priveľa dôkazov, aby to bola náhoda. Kanánci stavali dvojité steny vo svojich mestách, jedna vyššia od druhej. Opakovalo sa to všade po celom meste. Tiež sme našli mnoho vyvýšenín, ktoré mali iba jednu alebo dvojitú štruktúru. Toto bolo zhodné s chrámom a miestom na uctievanie. Ron so skúsenosťami v stavebníctve zbadal početné znaky, ktoré bol schopný rozoznať ako ploché stĺpy a polovičné klembové opory. Skúmanie stavieb. Je zložité pre niektorých ľudí si predstaviť, ako niekedy takéto mestá vyzerali.
Dnes už nie je veľa ukážok. Táto fotografia z Jeruzalema z roku 1800 vám dá predstavu, ako takéto mestá asi vyzerali. Je tu zreteľný začiatok týchto miest, čo predstavuje stenu okolo mesta. Jedna z prvých vecí, čo si ľudia všimli, keď sme navštívili tieto mestá, bol práve tento zreteľný začiatok. Idete po holej rovine a zrazu je to tu. Vyzerá to ako stena s vnútornou stavbou presahujúcou stenu na niekoľkých miestach. Prvý vzrušujúci objav boli sfingy zvonku na začiatku múru na severnej strane. Toto je úplná praktika skorej Mezopotámie, mať božstvá, ktoré budú ochraňovať vchod do mesta. Jedna z vecí, ktorú prvú zbadáte, keď sa pozeráte napríklad z vrchu Masáda, je stenový systém. Pozeráme sa na typickú pevnosť, citadelu, kde to pôvodné mesto bolo menšie ako to terajšie, ktoré bolo zničené. Tlak narastajúcej populácie spôsobil zväčšenie mesta a predĺženie hradieb alebo vybudovanie nových hradieb a ich rozšírenie dovonku všetkými smermi od mesta alebo od pevnosti. Tiež vidíme v týchto stenách ploché stĺpy, ktoré slúžili na spevňovanie múrov. Táto obranná funkcia stien zabezpečovala odolnosť voči dlhému, ťažkému kusu dreva, baranidlu. Baranidlo bolo používané vo vojnách v minulosti na vniknutie za hradby rozbitím, zdemolovaním brány alebo múrov. Ďalšie znaky, ktoré vidíme, napríklad polovičné klembové opory, boli vlastne vnútorné stavby na vnútornej strane vonkajších múrov ako opory. Nebolo vhodné ich postaviť na vonkajšej strane, pretože by boli ľahko zvalené alebo by slúžili ako útočisko pre ľudí, ktorí sa pokúšajú vniknúť do mesta, dostať sa jednoducho pod tie opory a ochrániť sa tak pred útokmi. Ďalším znakom, ktorý vidíme v týchto zhorených mestách je, že ako typické starobylé mestá sú dobre vybudované pri horskom potoku. Tie zabezpečovali celú populáciu s vodou, ktorú potrebujú pre seba, zvieratá a iné potreby a toto platí pre všetkých 5 miest. V súčasnosti je tento potok vyschnutý, naplní sa len pár krát v roku počas obdobia dažďa v zime. Bolo nám povedané, že celé toto údolie bolo ako Božia záhrada Eden. Bola očividne veľmi dobre zavlažovaná a úrodná predtým, ako bola zničená ohňom. Čo vám teraz ukážeme, sú odhalené sekcie viacerých rekonštrukcií a znakov mesta. Z výskumu a pozostatkov môžeme vidieť, ako tieto mestá vyzerali pred zničením. Na jednu vec chcem upozorniť odborníkov, ktorí poznajú stavebné techniky v starodávnych časoch.
Môžete spozorovať, že tieto chrámy postavené v základnom tvare ziguratu alebo pyramídy ukazujú hranu drevených trámov v rôznych poschodiach. Je to typické pre starodávne kamenné stavby. Zabezpečovali stropy pre nižšie miestnosti a podlahy pre vyššie miestnosti v stavbe a tieto boli veľmi viditeľné. Nevyskytujú sa len tak voľne v prírode. Ak nájdete osamelú dieru, to nie je nič neobyčajné. Ale ak ich nájdete viac v jednej úrovni, to nám jasne hovorí, že sú to pozostatky stavieb. Po niekoľkých výskumoch a chemických analýzach veríme, že tieto časti sú pozostatky miest roviny. Majú štruktúru zhodnú so starodávnymi mestami. Taktiež majú vysoký múr z kameňa s chodníkom na vrchu, postaveným okolo miest na ich obranu. Môžete vidieť zubovitý efekt, ktorý poskytuje miesto pre ľudí na ukrytie pri strieľaní šípov na nepriateľov. Sú tu jasne rozoznateľné znaky starodávnych miest. Vidíme tiež okná miestnosti, ktoré boli uchované v popole, ale je veľmi nebezpečné ich skúmať. Všade sú stopy, že toto mesto bolo spálené ohňom, presne ako sa o tom píše v Genesis. Sodoma a Gomora, mestá roviny. Tešili sa z nádhernej a prosperujúcej existencie. Čo tu zbadáte, nie je nič iné, len niekoľko metrov bieleho popola. Ten je produkovaný, keď sa materiál páli pri teplotách 4000 až 5000 stupňov Celzia. Ľahko sa rozdrví vo vašej ruke a lepí sa na odev. Je to príklad, čo sa stane hriešným ľuďom aj anjelom. Ezechiel 29. kapitole Boh hovorí Satanovi, že bude obrátený na popol a Malachiáš 4. kapitola hovorí, že spravodliví pošliape bezbožných, lebo budú popolom pod ich nohami. Všetci ľudia, zvieratá, kamene, drevo
Všetko, čo bolo v Sodome a Gomore, bolo obrátené na popol. Spomínate si na Božiu silu, keď spálil obed na vrchu Karmel? Keď Eliáš zvolal všetkých prorokov Bálových, zhorela celá obeť, kamene aj voda. Nikto nikdy nenájde žiadne archeologické pozostatky miest roviny, okrem popola. Priatelia, ak nepríjmeme Božiu milosť a neprídeme k nemu, aby sme boli zachránení a obnovení, a aby nám bolo odpustené, skončíme presne tak isto. Pretože slovo Božie nám to tak hovorí. On je Pán, ktorý sa nemení, ani slovo, ktoré vychádza z jeho úst. Druhá Petrova 2.6. Odsúdil aj mestá Sodomu a Gomoru, obrátil ich na popol a tak ukázal výstražný príklad bezbožníkom v budúcnosti. Júda 7. verš. Ako Sodoma a Gomora a mestá okolo nich, ktoré podobným spôsobom ako títo neslýchane smilnili a odišli za iným telom, ležia pred očami na výstražný príklad a nesú trest večného ohňa.